som na začiatku privítal dámu pani Kramárovú a pána Kramára, nech sa páči vedľa mňa. Ako to celé vzniklo s týmito nádhernými dezertami? Tak sladkého nie je nikdy dosť, to asi vieme všetci. Keďže robíme v gastronómii, v hotelierstve, často navštevujeme reštaurácie. Ideme na to. Takže, po prvé, po druhé, po tretie. Krstíme túto nádhernú knižku vanilkovým cukrom, staniku a vanilkovým cukrom. Aj vy si dajte trošku cukru. Áno, pán Kramár, poďte. Že ste prišli, že ste prijali toto pozvanie. Dúfam, že vám budú tie dezerty chutiť, že sa vám páčia, že to určite svojim čitateľom. A v prvom rade sa chcem poďakovať tým pánom kuchárom, ktorí sú tu aj ktorí tu nie sú, ktorí sú skutočnými tvorcami tejto knižky. A prajem vám veľmi dobrú knižku, veľmi ochutnám, keď dobrou, ktoré teraz pripravia. Pekný zvyšok.